Milí priatelia Kleopasa, už slávime 4. nedelu cez rok A. A stále pokračujeme v čítaní a vysvetľovaní prvého čítania tých nediel. Áno, pokračujeme možno v takom pomalom, možno aj takom pokornom, ale určite nejakom postupnom a pravidelnom a pravdivom čítaní a chápaní, porozumení Pánovho slova, Božieho slova. Lebo ono nás má formovať, my potrebujeme sa dotknúť jeho. Tak nám liturgia ponúkne nádhernú časť z proroka Sofoniáša, ale urobí z toho výseč. Tak ako budeme toto robiť pri pohľade na vysokotatranské štíty, lebo túto kombinovanú snímku som najprv urobil pri Štrbskom plese a potom som do toho porozprával. Takže máme zábery na niektoré štíty. Myslím, že by to mohol byť tam v pozadí Kriváň. A potom tu máme Solisko, v pozadí je trošku Štrbský a tak ďalej, vrch Pátria. Ale poďme k nášmu Sofoniášovi. Liturgia urobila obrovskú obriezku v tomto prípade. Lebo Sofoniáš je krátky spis. To je jeden prorok, ktorý je možno zabudnutý, ale fascinujúci, skutočne. Má 3 kapitoly a dala nám čítať zo začiatku 2. kapitoly a zo stredu 3. kapitoly. A tie 2 kapitoly sa podstatne líšia. Samozrejme, že oni vždy, liturgisti, vyberú tie veci, aby boli len také tie top, že čerešničku na torte. Ale keď nevidíte tortu, tak tá čerešnička, jej chýba ten kontext. Takže my si trošku predstavíme, ako to je v tej 2. kapitole. Tá 2. kapitola je plná temna pre tzv. Nehanebný ľud aj pre národy. No ale prečo je plná temna? Lebo je tam jedno veľké nebezpečenstvo, často spomínané prorokmi. A to je Pánov deň. To je hrozivý Pánov deň, ktorý má docieliť nejakú zmenu u ľudí. Predovšetkým zmenu. A prichádza pod ohnívou, páľavou a temnotou. Kým 3. kapitola, tam sa zmení téma, tá je už z ohňa sa prejde do svetla a z tej temnoty sa prejde do nádeje a nielen pre Júdsko, bacha na vec, pre všetky národy. No a známy verš z tej 2. kapitoly, ktorý čítame, je: hľadajte Pána všetci pokorní zeme, čo konáte podľa jeho práva. Hľadajte jeho spravodlivosť. Hľadajte pokoru, možno sa schováte v deň Pánovho hnevu. Táto výzva, tento rozkaz je v kontexte takej malej state, to je na začiatku. A dôležité je vedieť, predstaviť si tú situáciu, ktorou začína prorok. Začína takto: zhromaždite sa, pozbierajte sa, vy nehanebný ľud. Orientuje to na Jeruzalem, na Judsko, ale je zaujímavé aj ten rozkaz, že zhromaždite sa. Tam sa používa taký slovotvorný koreň kaš. Hitko šešu vakošu. Kaš znamená slama. To by ste mohli povedať, že dajte sa dokopy ako slama. Zoslamte sa. To nemá zmysel celkom, ale kontext je jasný, lebo potom hovorí hneď ďalej v tom 2. verši: skôr než porodí sa rozhodnutie a odletí deň ako pleva. A tu máte kontext Pánovho hnevu, ohňa, ktorý všetko spáli. Tak ako by povedal prorok, tak sa dajte dokopy, ste ako slama, ste v nebezpečenstve, že príde blesk a zhoríte rýchlo. Tak to je hrozba. A to vidno aj z 2. verša, kde ich varuje. A dáva 3 odkazy, že skôr teda, čo som už prečítal, skôr než sa príde to rozhodnutie, skôr než príde na vás blčiaci Pánov hnev, skôr než príde na vás deň Pánovho hnevu. Tak on ich varoval v tom, a že dajte pozor, lebo to môže veľmi zle skončiť. No tak toto je varovanie. Ale čo s tým? Z takého varovania nič nespraví. No a preto on používa potom tie 3 rozkazy. Používa sa jedno sloveso, stále sloveso hľadať, bakeš, bakšu, ktorým sa vyjadruje úpenlivé, urputné hľadanie. Predstavte si, že keď stratíte euro, to vás tak neštve. Ale keď stratíte, povedzme, 10 000, alebo stratíte veľmi dôležitého životného priateľa, alebo niekto vám možno zomrie veľmi blízky, a stále tá vaša pozornosť je napnutá preto, tak to hľadanie určite má takýto význam. To nie je len také jednoduché, že hľadám, nájdem a zabudnem na to. Tak on dáva im odpoveď, že ako sa teraz z toho, ako máte reagovať. A čo sú tie 3 predmety? Hľadajte Pána.
To má význam kultový, to znamená, že prídete do chrámu a vypytujete sa na Pánovu vôľu. To je klasické, že áno, čo mám robiť? To by bol taký kultový. Ale hovoria odborníci, že to môže byť aj pekný existenciálny výraz, že áno, môj celoživotný spôsob je taký, že stále pnem, hľadám Pánovú cestu. Že čo vlastne Pán chce? Veď my sa to ináč modlíme, bude vôľa tvoja, akože to není žiadne prúpovídka toto, akože hľadať Pána znamená sústavne sa snažiť podľa toho žiť. To je prvá vec, ktorú hovorí. A toto je maximálne dôležité. Ináč, komu to hovorí? Nedefinuje ich to často proroci, tak tí pravdepodobne to vedeli, ale zaujímavá skupina. Teraz to nehovorí zlým ľuďom, lebo hovorí všetci pokorní zeme, čo konáte podľa práva. To znamená, hovorí to skupine ľudí, ktorá už sa snaží dobre žiť. A ako by im dával, pozrite sa, snažte sa o toto. A druhá vec, ktorú im povie, hľadajte spravodlivosť a tretia, hľadajte pokoru. To sú dve rôzne veci. Spravodlivosť je. To tiež opäť nepôjde o to, že budeme hľadať spravodlivosť, to je nejaké metaforické vyjadrenie, ktoré chce povedať, že konajte spravodlivosť. Robte tu, snažte sa ju vždycky realizovať a to je rozmer medziľudských vzťahov. To je taký, povedzme, horizontálny rozmer voči svojim bratom a sestrám. Konať dobro. Veľmi pekný je ten verš zo Žalmu 51, kde sa hovorí: zbav ma, Pane, škvrny krvi preliatia. Dávid hovorí o vražde, ktorú zosnoval, a môj jazyk zajasa na tvojou spravodlivosťou. Tá spravodlivosť Božia je zachraňujúca, aj hriešnika zachráni. A takisto tá ľudská spravodlivosť robí dobre naokolo. Tak to je... A tretí rozmer, čo majú hľadať, hľadáte pokoru. Takže pokoru pozná už aj Starý zákon. Máme niekoľko zvienok v Starom zákone, napríklad v Žalme 18 je fascinujúce vyjadrenie. Dávid hovorí, že tvoja poníženosť, hovorí o Pánovi, ma vyzdvihla. Pokora na inom mieste sa charakterizuje, že odmenou za pokoru je bázeň pred Pánom. Keď je niekto pokorný, tak potom rešpektuje Pána, má bázeň pred Pánom a to je počiatkom múdrosti. A samozrejme, že pokora vlastne odkrýva pravdivý postoj o sebe. To je tá pravdivá poníženosť. To není hrané divadlo navonok, to je rozpoznanie svojho stavu. Ako aj Pavol hovorí, pokladajte sa jedni druhých za vyšších, každého pokladajte za vyššieho. Samozrejme, lebo nevieme, nepoznáme dobre druhých, ale ten postoj poníženosti je zdravý, dobrý, lebo pestuje pravdivý vzťah ku mne navzájom aj k Pánovi. Podľa mňa parádny príklad na tú pravdivú pokoru je Mojžiš, keď sa o ňom píše, že bol najpokornejší, najmiernejší z ľudí, ale to je v kontexte toho, že bol najponižovanejší, bol pokorovanejší. Prečo najpokorovanejší? Lebo v predchádzajúcej kapitole tej knihy Númery ho doničil celý národ. On úplne chcel im pomôcť a oni vymýšľali. On bol pokorovaný. Tak to je pokora, že človek trpí, prijíma tú situáciu, ale nie, že na sebe čo si hrá. Tak hľadajte pokoru. Tak máme tieto tri predmety, ktoré majú hľadať judovci. Teda Pána, to je teologicky, to je trojrozmerná obnova. Hľadať spravodlivosť voči svojim bratom a sestrám robiť a mať pravdivý postoj, taký vnútorný, čistý postoj. Ono jedno neexistuje bez druhého, bez tretieho. Nemôžeme hľadať Pána skutočne, keď nemáme opravdivú lásku a opravdivú spravodlivosť voči bratom a sestrám. A keď nemôžeme hovoriť o nejakej vnútornej pokore, keď sa kašleme na bratov a sestry. A opačne, pravdivý postoj voči druhým bratom a sestrám môže byť vtedy, keď mám aj ten pravdivý postoj voči sebe. Tak Sofoniáš svojím spôsobom vynaliezavo presvieča ľudský ľud, neapeluje hneď na prikázania, nariadenia, stóry, ale na akúsi zodpovednosť, takýto seriózny prístup. No a vo verši 4, ten nepočujeme v liturgii, tam dáva príklady 4 miest, ktoré boli zničené a on ich v takej postupnosti vymenuje, že Gaza bude opustená, Aškelon pustatinou, Azod rozoženú a Akaron vyhubia. A tieto príklady možno čítať ako metaforu na ženu, ktorá prežila rôzne ťažké obdobia. Tak akoby oklamaná, to prvé, oklamaná akoby pred svadbou, potom po druhé, že opustená presne ako po svadbe, potom akoby to tretie pri tom meste až ako keby bola rozvedená a úplne na záver, že vyhubená, to znamená bez detí, neplodná. Toto všetko
je použité ako vzťah medzi ním, a myslí sa Pán, a medzi tými mestami, čo je vlastne inovatívne, lebo tento vzťah on, Pán a mesta sa väčšinou hovorí vždycky na Judsko a v tomto prípade používa príklady z iných národov. To je dôležité, lebo Sofoniáš začína pestovať tú obnovu, začína hovoriť o obnove, ktorá nezasiahne len Judsko, ale obnova, ktorá ide ďaleko za hranice Judska. A toto vidno práve v tej 3. kapitole, takto sa prevalíme k tým ďalším dvom veršom, verše 12 a 13. No tam v tej 3. časti prorok nás zaujímavo zavedie, že táto obnova nezapočne priamo v tomto ľude poníženom a pokornom v Judsku, ale až niekde v Etiópii, niekde v krajine Kuš. A to je podľa mňa slovná hra, ktorú robí prorok na začiatku, lebo použil slovičko kaš ako slama, ste v nebezpečenstve a hovorí, obnova príde z krajiny Kuš. Preto tam on začína, že vtedy dám národom čisté pery, aby všetci vzývali meno Pánov a slúžili mu spojenými silami. Tam je slovičko spojenými silami, jedným plecom, ako by povedal. Začína hovoriť, že zďaleka budú tí, ktorí budú uctívať Pána. Kuš bol známy v biblickej tradícii, lebo patrila ku koalícii tých, ktorí boli proti Asýrii a tiež odráža aj to druhé v tej skorej alebo neskoršej židovskej tradícii už vízie, že aj z iných národov môžu prichádzať takí, ktorí si budú ctiť Pána. No a tretie, čo je veľmi zaujímavé, to je spojené s našim Sofoniášom, lebo Sofoniáš je na začiatku nominovaný ako syn Kušitu, ako keby on pochádzal z tej časti, ako keby on bol z tej časti Afriky, odkiaľ príde obnova. To je veľmi zaujímavé, že túto Sofoniáš predstavuje nie centralizovanie do Jeruzalema, ale obnova prichádza od iných národov. A tá vízia bude celkom taká nádherná, pozitívna. V 11. verši povie, v ten deň sa už nebudeš hanbiť, ako pre to, čo si urobil, lebo vtedy odstraním spred teba tvojich nadutých chvastúňov, hovorí, že nebudú už takíto chvastúni v tebe ani naokolo a viac sa nebudeš vyvyšovať. A teraz ponechám v tvojom strede ľud pokorný a chudobný. Teraz tu máme ten ľud a pokorný, chudobný, ten bude tvoriť vlastne počiatok. Nejde len o stred fyzický, ale to bude gro. Odtiaľ začína celá obnova. Zvyšky Izraela už nebudú páchať nepravosť, žiadne skutky zlé nebudú konať, to je prvá vec. Nebudú hovoriť lož, to znamená ani nie klamstvá, lebo všetko bude postavené na pravde, na tej zjednotenej veci. A po tretie, v ich ústach už nebude podvodný jazyk, sa nenájde. Žiadne zákerné mocenské projekty. Naopak, on hovorí, že odtiaľ z tých ďalekých národov prichádzajú a spolu s pokorným ľuďom. Nedefinuje ho, do akej národnosti patrí, ale to bude ľud ponížený, pravdivý, ktorý už nebude nikým vystrašený, bude vždycky dôverovať Pána. Keď sa budú báze odpočívať, budú v pokoji. No toto nám predstavuje prorok Sofoniáš takúto víziu, ktorá prechádza do svetla veľkej nádeje u tých, ktorí sú ponížení, ktorí sú pokorovaní, aj pravopokorní, ale ktorí dúfajú v Pána. To sú tí Anavím Pánovi. Majte sa dobre.